rámci projektu Klasika v grafickom románe vyšli už ďalšie dve avizované knihy, a to Sofoklova Antigóna a Král Ubu od Alfreda Žáriho. A sú to opäť komiksy, sú v slovenskom vydaní, vydal to Divadelný ústav. Môžete si ich teda zakúpiť prostredníctvom Divadelného ústavu. A sú to, tak ako bolo spomenuté v predošlom videu, oficiálne preklady zo slovenčiny. Konkrétne Antigonu preložil Ľubomír Feldek s profesorom Juliusom Španárom a autorom komiksu, teda kresieb, ilustrácií, je poľský autor Daniel Chmielewski. A Kráľa Ubu, Ubu A, ako to mám skloňovať, zase ilustroval, teda jeho, nie je to úplne ilustrácia, je to vytvorenie komiksovej podoby. A za túto komiksovú podobu teda je zodpovedný slovinský autor, ktorý si hovorí doktor Horovic. Počkajte, tu si prečítam, že ako sa volá oficiálnym menom. Á, volá sa Cyril Horiak. Pozri, to je nejaký komiks. Je to nejaký drak či dede? Král Ububu. Aký je Král Ububu? Tak pozri. Tu je tatko Ububu. A ten má aj meč. Mama Ububu. A to je tu, ruky. Máš slinku. Medveď. Medveď. Dobre. Mami. A to je o čom? No, to sú také knižky. Povinné čítanie na stredných školách, vieš? My sme to tiež čítali, ale toto je veľmi pekne spracované. Pozri sa do komiksovej podoby. Keby som bola teraz na strednej škole, tak ma to určite baví viac, ako keď som to čítala tam. Ešte pred... A ty si čítala toto isté? Desiatkami rokov. Áno, keď pôjdeš na strednú školu, aj ty budeš to musieť čítať. To isté? To isté, áno. Toto? Antigónu určite a Kráľa Ubu nie som si istá. Ja si aj toto bude načítať, keď budeme na strednej škole. Je to možné, áno. Obidve. Uh-huh. Čo je toto napísané? Kráľ Ubu. A toto? Sranina. Mesa? No. Prečítať mi to trošku. Dejstvo tretie, obraz prvý, palác. Basrodia, svieca moja zelená, tak už som kráľom v tejto krajine. Aj žalúdok som si už pokazil a teraz mi zas prinesú môj velikánsky čákov. Z čoho je ten čákov, tatko Ubu? Lebo bárzaj kráľujeme, z šporica musí. Rozumieš tomu? No mi, hovor to takto. To mám počuť. Halo, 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 halo. No, páči sa mi veľmi. Takže musím povedať, že je to sofistikovaný typ komiksu s veľmi dobrými charakterovými figurkami. A baví ma to. A môžem si tak spomenúť, že prvýkrát, keď som pozrel nejakú monografiu Picassa, tak on vízoval nejaké prvé vízie Kráľa Ubu. Takže je to veľmi príjemné, že to vidím v takomto spracovaní, v takejto forme. Obidve tieto knihy vznikli v rámci projektu Klasika v grafickom románe, ktorý bol spolufinancovaný z programu Európskej únie Kreatívna Európa. A môžete sa k ním dostať cez Divadelný ústav.